Eška Slován sa nachádza na juhozápadnom predmestí Dublinu na Telet Stadium, čo je domovský stánok Shevroku Rovers, jedného z najväčších rivalov nášho zajtrajšieho súpera Dundalku. Štadión írskeho majstra totiž na tretie predkolo Európskej ligy nie je vyhovujúci. Tak myslím si, že dojmy sú jenom pozitívni, teď som si prošiel hřiště, je ve výborným stavu, takže si myslím, že nám nechybí nic v tom, aby sme hráli zítra pekný futbal. Přijdou sem lidi nejen z Dundalku, si myslím, aj z okolí, takže bude hnať celé Írsko a my sa s tým musíme pobojovať. Dublin a Írsko vo svete preslavila najväčšia osobnosť MMA všetkých čias Conor McGregor a práve hviezdu UFC vtipne spomenul na tlačovej konferencii Jurij Medvedev. Nemám žiadny vztah k Írsku. Poznám jediný bojovníka z MMA Conora McGregora a to je asi tak všetko. Tak určite my víme, že i tá natura Íru a tady tých ostrovů je iná. Sú takí zarputili bojovní, takže určite zítra nás čeká ťažký zápas. My sa musíme vyrovnať a bude dobré. S mužstvom prekvapujúco neodcestoval Moha, na taktike, ktorá bude podobná ako v odvete proti Feronikeli, sa však nič nemení. Posledné 2-3 dní mal nejaké problémy žalúdočné a cez noc sa to ešte zhoršilo, takže doktori uznali alebo považovali za vhodné, aby sa to ešte nezhoršilo, alebo náhodou, keby to bolo infekčné, aby nenakazil zvyšok týmu, tak radšej ostal doma. Tak tlak necítim, ale sme si to vedomi, že musíme určite hrať nejdřív odzadu. Pevná defenzíva a když se nám podaří odehrát vzadu na nulu, tak to bude jenom dobře. Víme samozřejmě, že máme náskok mírný, ale nesmíme hrát úplně defenzivně, to by nebylo dobré, takže hovorím, pevná defenzíva ano, ale musíme být aktivní, musíme být nebezpeční a to je cesta, myslím, aby jsme byli úspěšní zajtra. Dejan, tak priznal si sa, že už máš skúsenosti s týmto štadiónom, asi predpokladám, že ako jediný z týmu, tak povedz nám, že kedy si tu hral? Áno, áno, odtedy sme hrali sa reprezentáciou U19, sme vyhrali 3-1, i tak da, imam dobré uspomeny na ten štadión. Nechceme meniť, myslím si, že posledné zápasy sa zlepšujeme, takže nejaké rozostavenie nemyslím. Tí hráči, ktorí nastúpili minulé zápasy, tak myslím, že potvrdili kvalitu a budú mať ďalšiu šancu, takže len pozdá.